Na clarissa.sk vyšiel nový Elvis merch. Elvis, ako sa cítiš, že som ťa zneužila? Nebojte sa, kúpim mu za to krmivo. Nájdete tam trička, vak, karabinu, kryt na mobil, peračník, zošit. Takže pokiaľ sa chceš vrátiť do školy so štýlom, tak určite naštívte clarissa.sk. Viete, aby mal čo Elvis jesť. Dobre, guys, takže ja som sa rozplakala. Toto máš štve. Bude tak bestričo. Čože, toto je najhorší mekáč. Oni chutie, jak zvratky. Na teplne? To nie je povolené točiť, takže to mám skrytý mikrofón. Si robíš prdel. Dobre, a na dnešok peniaze neminiem. Ideme do Londýna. Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet, no. Je 7.21 a takto tu sedím na letisku. Matej šiel kúpiť nejaké jedlo, ale ja tu sedím, pretože som pre vás strihala video a nespala celú noc, takže teraz si idem dať nejaký spink. What the hell? Akurát čakáme na lietadlo. Som celú noc nespala a teraz som si dala kafe, čo vôbec nie je dobrý nápad, pretože zase budem prebudená. A neviem, ako dlho budem žiť, ako budem dlho fungovať, podľa mňa asi tak 48 hodín, alebo ja fakt neviem. Vždycky, keď idem po tých schodoch, tak sa cítim jak najväčšia celebrita. Aha. A keď idem smerom dole, tak je to viac ako celebrita, toto je o ničom. Už tu sedíme, Matej musí byť vždycky pri okne, pretože je gej. No a ja si idem skrupnúť asi vedle, pretože som nespal a... Áno, tak nespal. Hele, kufry. Je vtipný to sledovať, jak s tým mlátí. Mlátí si? Tenhle je docela ešte v pohode. Tenhle je v chillu, jo, s tým nemlátí. A tohle, tohle je nakládá. Ale aha, teda s tým mlátí. No, tak ešte nejaký mlátí. Tak to dá zlatý. Tak ja sa chcem veľmi pekne poďakovať ľuďom na letisku, ktorí mi dorali kufor. Už letíme. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same, so come on, give me love. Tak už sme dorazili na letisko, absolútne, ale že vôbec som sa nevyspala. V letadle som nedokázala spať, takže proste neviem, budem dneska asi fungovať s môjim hodinovým spánkom, ktorý som naspala možno tak trošku v lietadle a ešte trošku na letisku. Že Matej je tam, ide kúpiť lístky. Nenávidím, keď prídem do Londýna, že musím byť na tej ľavej strane. Tupé hrozné. Dobre, tak ja teraz bežím za Matejom, pôjdeme na vlak a uvidíme, ako sa vám budem postupne ozývať. Viete, ako ja točím vlogy, ja neviem točiť vlogy. Aby som sa vám len neozvala najbližšie za 4 hoďky, to by bolo fakt fej. A ja som toho schopná. I'ma show you how to move with my body. Come bring me with your touch and make me wanna say. Ako nič točím nebudem, pretože je tu strašne ticho. A hanbím sa. Čakáme na metro a pôjdeme sa čo najskôr ubytovať na hotel. Som mega hladná. Tak sme nastúpili do zlého metra, pretože to sa tu masakra vyzná. My sme nastúpili dobře. Fakt? Okay. Ono to je totiž žlutá a černá. Takže asi nejedeme špatný. Prišli sme na hotel až príliš skoro, čo znamená, že nás poslala preč do Londýna. My sme sa rozhodli niekam sa najesť a tu, kde sme my, absolútne nič nie. Jupi, mekač. Skoro 800 kalórií. Ja, ten mekač v anglicku je úplne iný. Ja, toto je najhorší mekač, aký som kedy v živote mala. Fuj, že už len to prostredie je proste veľmi divné. Jediná vec, ktorá je na tom úplne rovnaká ako v Česku, na Slovensku je kola. Alebo aj na tom vidíš nejaké rozdiely. Asi ne, spíš bych řekl, že im dochází sirup, chutná to víc ako voda. Čakáme na našu izbu. 20 minutes later. Čakáme strašne dlho. Much later. Much, much later. Ľudia, to, že toto je naša krásna izbička, konečne prvá vec, ktorá je v pohode. Teraz, ako sme boli v tom lobičku, ako ste ma tam videli, tak som asi dvakrát zaspala, takže idem spať tu. Hlavne sme mali úplne na obed, to nebolo možné, ten mekač bol úplne hrozný. Môžeme ďakovať za to, čo máme v Česku a na Slovensku. Tohle mega musí. Jeden si môže sprchovať a druhý môže s***ať, že má vlastní dvere. Actually, nečakala som, že bude taká veľká zima v Londýne, ale ešte, že som si zobrala moju milovanú neveri mikinu, akurát je trošku pokrčená, pretože sme ju mali v kufri. A počkaj, toto je nejaká skriňa. Počkaj, otvára sa to? Kde je skriňa? I'm totally blind, Matej. What to do? Oh, to je strašne cool lampa. Pozrite sa. Oh. Moje vlasy práve teraz.
A zaspali sme asi na také 2 hoďky. Čo znamená, že teraz musíme niekam ísť, pretože my sme do Londýna neprišli spať. Takže my teraz niekam pôjdeme a absolútne nevieme kam. To je tak, keď Klára a Matej niečo plánujú. My nevieme plánovať. Fit check. Dobre, tak dneska budem za takého bochníka. Pretože trošku som neodhadla počasie v Londýne a je mi fakt zima. Ja som si proste donesla úplne najviac letné plážové šaty, potom som si donesla tielka a tieto veci. To je vôbec zázrak, že tieto kalhoty, čo mám, no takže ich mám tu. A nakoniec to vznikne to, že je mi zima. To je náš výhľad z hotelu, je to taká modernejšia časť Londýna. Minulý rok sme boli úplne niekde inde. Minulý rok sme boli fakt vyslovene v centre a bolo to celkom fajn. A cez túto dovču odhalíme, že či táto časť Londýna je fajn, ale už sme tu zažili zatiaľ také goofy veci a to tu nie sme ani deň. Je to sranda, ale máme dobrú hotelovú izbu, to je fajn. A máte pozerať nejaké reštaurácie, kde pôjdeme, pretože ten mekač bol úplne hrozný. Naša časť, kde bývame, je tak zvláštna, že ani neviem povedať, či sa mi to páči alebo nie. Matej, myslím si, že súhlasí, že? Mne sa to líbí. Však si mi teraz, vole, pred pol dňom vravil, že sa ti to nepáči. Baráky, ja musím tak hlavu, že hrozne fejkový. Ľudí, a Fizi rozširuje pobočku. Fizi. Huh? Fizi si vytvoril pobočku v Londýne, asi očividne. Čo to je? Ideme ďalej a ďalší Fizi. What? Tak dobre, tak teraz ideme do reštaurácie, kde sme minulý rok. Je tak nad nami ide vlak. Takže teraz ideme do reštaurácie, kde minulý rok sme boli na fish and chips. A to je všetko. Takže ľudia, objednala som si tradičné fish and chips. Ja som to mala minulý rok, ale... Dobre, tak to je... Ja som si myslela, že som to zachránila. Minulý rok si pamätám, že keď sme tu boli presne v tejto reštaurácii, tak mi bolo zlé a nejak som si to fish and chips neužila. Ale práve pre vás idem ochutnať fish and chips, pretože je to proste legendárne jedlo a neexist, že nie si v Anglicku a neochutnáš fish and chips. Vyzerá to tak, že táto reštaurácia je veľmi obľúbená, pretože je tu strašne veľa ľudí. A vyzerá to tak, že tu ľudia chodia na pivko po práci. Práve tu išla obsluha a ja sa strašne bojím, že ku mne príde obsluha, že There's not love to be recorded in this place. Dobre, ja si idem piť. Tak my sme mali úplne spinks a doteraz mám migrénu. Ja neviem, čo som ti chcela povedať, ale dúfajme, že ma tie fish and chips pekne ako... Ako sa tomu hovorí? Reobnoví? Alebo ako... Pomôž mi, Matej, pomôž mi! Čo ti dáva? Tak to vyzerá úplne nádherne. Ideme si urobiť ochutnávku. Toto je veľká ryba. Wow, takže dobre, vyzerá to nejako takto. Ja mám pocit, že táto reštaurácia robí z jedných najlepších fish and chips. Matej to miluje. Ale neviem, čo budem robiť s týmto citrónom. Čakajú jedno divadelné predstavenie nás čaká v Londýne a ešte aj muzikál Wicked, keďže máte herec a spevačka, tak si myslím, že je to úplne povinná jazda. A pozrite sa, aký tu mám krásny výhľad. Wow, tieto budovy úplne milujem. A potom sme sa tam iba prechádzali a bola to celkom nuda. Krásne. Narysa bodkajška. Aj keď už to tam dávno nie je, asi 2 roky, ale... Teraz si umývam ksicht, aha, čo sa stalo. Čo je akože toto? Ja to môj úplne nechápem. Ako nie je to opárne, je to nič, je to prosím vás pekne jeba. Ja neviem. Ja niekedy mám takéto veci na puse preto, pretože ja proste nemôžem piť z petky. A vždycky, aj keď som doma, nikdy nepijem z fľaše a vždycky si to proste dávam do fucking pohára. Ale proste ešte, že si teraz budem robiť make-up. Aj keď máme cez hodinové meškanie, no tak idem si rýchlo robiť make-up. Našťastie si nemusím robiť nejaký extrémny make-up, pretože mám našťastie myhalnice, že idem si dať základné veci ako SPF a tieto srajdy. Takže idem to rýchlo urobiť a máme naplánovaný deň. Na prvú lokáciu pôjdeme na Baker Street. Ešte predtým musím ísť emergency do nejakých potravín si kúpiť nejaký Olind HA do nosa alebo niečo také, pretože nedokážem dýchať. Ja neviem, zase ide na mňa choroba v Londýne, alebo ja neviem, ja asi som alergická na Londýn, alebo ja neviem. A snad bude dneska teplo na tielko, no. Guys, mne spadol môj make-up na zem, ale čo sa stalo? No dobre, ok, nebudem mať make-up. Ja neviem, čo budem robiť. Áno, toto je nový make-up, ktorý používam. Pekne urobí tú pleť prírodzenú, takže jo, to je môj nový make-up, ktorý používam. Už asi tak pol roka. Toto ma štve! Kurňa, mi sa to nechce čistiť. 20 minutes later. Už som to dokončila. Trošku som si včera kurlovala tie vlasy a tak ďalej a dneska to vyzerá takto. Je to asi stále lepšie než nejaké rovné, nudné, skresnuté vlasy. Dobre, tak my už asi pomaličky pôjdeme. Zdokumentujem to, ale takto som to nejako rozutrila a rozmýšľam nad tým, že normálne zastavím nejakú upratovačku na chodbe a... I spilled my whole wake up by an accident, so please do something with it. Matej, upratovačka, nesúš mi to poupratovať?
Hablé español. English or Spanish. Povedz nám nejakú múdrosť dnešného dňa. Spánek je dôležitý. Sme zaspali kvôli tebe. Vieš, čo som ja urobila? Že ja som vstala o 6:30, nastavila som si budík o 15 minút na to, aby si to aj ty počul, hej. Aby si na to zareagovala aj ty. A ty miesto toho si sa otočil a... A ty si mi nechala. Neviem, ale čo tu budeme sama robiť? A ja som vravela, že musíme vstávať a ty si ma ignorovala. Matej, prišiel do Londýna spať. Ja viem, to by som robila najradšej aj ja. Odgonalej. OK, ideme z hotelu a nenašli sme bohužiaľ žiadnu upratovačku po ceste. Takže buď nám nepríde upratovať izbu, alebo príde a bude to také, že surprise. Ty vole, začína byť už teraz dusno. Oproti včerajšku je toto teplo. Sťahujeme sa do Londýna? Je to tu, voľa. Tak ideme na metro a potom sa vám postupne ozvem. Čauky. Rozhodla som sa tu urobiť menšiu vsúku, pretože by som vám chcela povedať o projekte, ktorý sa mi veľmi páči. Vidadu robí tzv. YouTube výzvu, ktorej chcú pomôcť všetkým tvorcom. A je to jedno, či si práve začal, alebo sa len potrebuješ rozbehnúť. Takže pokiaľ by si chcel svoju tvorbu posunúť na iný level, určite sa pripoj na Vidadu Discord do tejto výzvy. Vidadu Discord budete mať v popisku. Ide o to, že tipci z Vidadu si vyberú pár z vás a budú sa vám exkluzívne venovať. Čo znamená, že budeš dostávať menšie rady, ako zlepšiť svoj obsah a rast kanálu. Zapojiť sa je veľmi jednoduché. Stačí, ak sa joineš na Discord a pôjdeš do roomky YouTube výzva, kde ťa bude čakať prihláška. Tak čo? Ideš do toho? Teď mi došlo, kam kúpa jede. Baker Street. No to vím, ale ako, jak? Jak? Metrom. Aha, vlastne to musíme zistiť. Londýn a metro, to je fakt ako... Ten, kto sa nevyzná v Prahe, tak by sa absolútne nevyznal v Londýne. Takže tak, Praha je oproti Londýnu ešte úplne, úplne easy. Tak sme Petre. Pravil od minulom videu, oni toto majú strašne hlučné. Reálne ja mám teraz problém sa vás samú počuť. Akurát sme boli teraz v jednom obchode, kde sme mali záujem kúpiť nejaký proste statív na túto kameru, pretože ja mám taký mini statív, ale zabudla som ho v Prahe, lebo som úplne tam. Ale boli sme v obchode a našli sme tam perfektný statív, aj normálne so svetlom, aj s mikrofónom, a to som si vravala, že ty vole, ja by som normálne točila Irlo streaming s tým. No ale bol to trošku prepal, pretože za malinký statív a tak vec, ktorú viete nájsť za 10 eur na Shíne alebo na Vyši alebo neviem kde, tak toto stalo 55 eur. A ja som si myslela, že to tak bude stať 30, ale trošku to bol väčší prepal a typek nám to chcel hrozne moc predať, takže mi dal zľavu, že 45 eur, ale aj tak som to nevzala. Ako porozmýšľam nad tým, ale neviem. Mám svoju milovanú ruku a ja si myslím za to, že... The Beatles. The Beatles, oh, to je muzeum, alebo vlastne nejaký obchod. The Beatles. A najlepší kapela na svete je The Beatles. Ja. A tu je muzeum Sherlocka Holmesa, boli sme tu minulý rok a bola to pecka. Aj keď Sherlocka Holmesa vôbec nepoznám a nesledujem to nejak, no tak bolo to fakt ako skvelé. A vidím, že tu sú rôzne kaviarne. Dobre, takže to bol taký kratší story time ohľadom toho statívu. Chcem mať pre vás čo najkvalitnejšie videjka a chcela som proste kúpiť statív, ale myslela som si, že to bude za viac priateľnejšiu cenu za to, čo by mi to všetko dalo. Takže, a vyzeralo to pekne. Ja som si fakt myslela, že mi to dá nejak ako za 30 alebo tak. Podľa mňa možno usmlovali, když ťa nabídnu potom 45. Ja viem, ale on mi povedal, že najnižšiu cenu, čo to lebo môže dať, je 45 a ja. Well, thank you for this. Takže tak. Niekdy sme odcházeli, tak sa ťa ptal, what's the best you can do? Aha, tak ja som to nepochopila, hej. Sme mu odignorovali a odešli. Podľa mňa by ti to dal za 35. 35? Neviem, možno sa vrátim. Who knows? Ne. Abo to nájdeme niekde za 15 euro. Naše obľúbené Five Guys. A toto sú tie najkrajšie ulice Londýna. Aspoň ja som odvážna to takto povedať. Strašne sa mi to ľúbi. Dobroš, sme na legendárnom The Beatles, prechode prechodcov. Určite poznáte túto fotku. Toto bolo vyfotené. Čo my máme, ako sakra máte teraz robiť, keď je tam toľko ľudí. A tu teda bude ako niekde to Abyss nahrávací štúdio asi pravdepodobne. To je funny, jak si ľudia robia proste fotky. Jaký to bylo, jaký to bylo? Ja som sa úplne čítala, cítila ako John Lennon. A tu je Abbey Road Studio, kde boli pravdepodobne boli vytvorené ako najviac populárne veci od Beatles. Inak doprava je tu úplne hrozná na tomto prechode prechodcov, pretože auta vždycky musia zastavovať ľuďom, aby si urobili fotku. V Londýne by som fakt jazdiť nechcela. Jak si tam robia tie fotky? Chudáci auta, aha, vidíte tam vzadu tie auta? Aha. Cheese. Potom sme zistili, že vlastne som išla úplne z inej strany ako Beatles. Ako sa môžete pozrieť na túto fotku, tak ja som išla úplne opačne. Takže sme to išli remakenúť. The Beatles. Teraz sa cítim viac korektne, lebo sme išli konečne z dobrej strany. Úplne... Počkaj, ideš moc rýchlo. V Londýne škodovka. OK, tak to je veľmi zaujímavý odkaz. Matej si toho všimol, jasne, že? Matej si všimol iba týchto vecí. A potím je p***.
Asi to je nějaký shop, ideme tam? Koukám. OK, tak jsme v tomto obchode. Ježiš, ne, spal to, fakt, prosím, spal to. Aha, pozri, toto je match better. OK, tak ja by som si strašne chcela kúpiť túto platňu. A ešte aj od Amy Winehouse, ale strašne sa bojím, že sa mi to zničí cestou. Viete, ako ľudia hádžu s tými kuframi, no tak by to asi pravdepodobne neprežilo. Ó, oh, Matej, pozri na to. Marta Vozmír, to je tak pronásledovala toho, jak stalkovala v tom Baby Reindeerovi. Videli ste seriál Baby Reindeer? Je to prostě strašne creepy seriál o stalkerke. Ona sa tam volala Marta. Aj, ona bola všade, ona stalkovala určite aj ich. Sleduje nás všetkých. Tak ideme sa zase. Prejsť po prechode prechodcov. Nedopovedala som vetu. Uvidíte prečo. Nechápem, prečo som tak zakričala, ale všetci sa na mňa pozerali. Zase sme sa prešli po prechode prechodcov a preto som tak zakričala, pretože tam bolo veľa ľudí a zdržali ma a nevedela som, že sa chceli fotiť. Aha, tak už tu máme odpoveď. A teraz sme nefanúšikovsky prešli po tom prechode, takže sa cítim ešte viac. A že proste tie štúdia ešte majú z toho peniaze proste, že si vytvoria obchodík, pretože tam boli legendy. Fakt je to roztomilé. Remember, ako som točila video o tom, ako máme nepríjemný zážitok z Londýna, že sa tá typečka... Vyzerá to tak, že asi bude part 2. Mi sa strašne páčia tieto budovy, ja som takéto budovy stavala v Minecrafte, stiehli. Ďalšie zaujímavé veci vo strohu. OK, tak sme na druhom poschodí v autobuse. My sme vpredu. To sú široké obzory, tak ja si to idem užiť. A keď je to dosť divné, že nie sme na tej zemi. Je to divný pocit. To je tak satisfying, proste sa iba vlečiete. Ste na druhom poschodí. Tie pruhy, tak toto bolo sakra divné. Všimal si to teraz? To bolo úplne hnusné. Je to úplne hnusné, ako oni jazdia na tej ľavej strane. My s Mateom máme čerstvo vodičak a je to fakt strašne nepríjemné. Proste ideš tu a choď tam, choď tam, proste pravá strana. Microsoft, lovely. OK, tak sme v Microsofte. Krásne toto majú urobené. Nefunguje? Tak možno ten druhý, ale to druhý to nie. Matej je v svojom Minecraftovom svete. Hello! Apple Vision! Pre mňa je epické to vôbec vidieť. Apple mal aj sympatickejší personál. A aspoň za mnou nikto neprišiel, že mám vypnúť kameru. My sme na námestí Republiky. Palladium. Tam je Palladium, dámy a páni. To je blbý vtip, že to není muž. A ideme do Five Guys. OK, tak sme vo Five Guys. Je to strašne veľa ľudí a Matej už asi 5 minút čaká na jedlo, no. Majú to strašne veľa ľudí. Tak prišiel a hneď odišiel. Matej si dal burger, pretože ja absolútne nie som hladná. Ale možno mu niečo ukradnem. Dámy a páni, takto dávajú malé hranolky vo Five Guys. Okay, takhle vypadajú malé hranolky. Kolik to stojí? Malé hranolky stojí skoro 4,5 eura. Dejme tomu, stojí to přes 100 korun. Ale ten burger sám o sobě je taky drahý. Ten stojí třeba 200 a to je malinký. To vypadá takhle. To je celá v pohodě. To je v pohodě. Můj cheeseburger z Mekáče. Ale aby si se připadal ochuzený o to, že to stálo tolik a je to takhle malý, tak vždycky nasypou tunu hranolek. Aby si řekl jakože, ty jsem dostal gratis, tak to už mi nevadí, že to stálo tolik. A nikdy to nesmíš. Tak díky. Aha, tak ta borka, co se mě ptala předtím, co jsem jí nerozuměl ani hovno, protože to byla Indka. Ale jestli do toho něco chci, ono v tom nic není, tam je fakt jenom sýr a maso. Můžeš povedat, že nic nechceš. Já jsem dělal to chtěj, a co bych chtěl, jak je cheeseburger. Cheers, ľudia. Tak Matějovi nevadilo, že jsem mala hranolky. Takže ten burger nakonec nebyl dobrý. Ono je to dobrý, tak kdyby v tom byl třeba salát, tak je to lepší. Kde jste? Že toto je moje. Vám frajerka náhodou povie, že nie je hladná, no tak aj tak vám bude niečo užierať. Takže ľudia, teraz sme boli vo Five Guys a potom chceme ísť do Hamleys, ale ešte predtým veľmi sa ísť do Vivienne Westwood, čo je na tejto ulici, pretože určite viete, že ja som mala takýto perlový náhrdelník. Dôvod, prečo si idem znova kúpiť ten perlový náhrdelník je ten, že Matej mi to niekedy kupoval na moje narodeniny cez Vinted, ale potom počase sme zistili, že je to fake, len preto, lebo ako to brutálne zožúklo a tak ďalej. Takže Vinted, ty vole, mám kvôli tomu chuť nahlásiť, ale teraz ideme do original shopu. Fakt, ja som asi pred pár týždňami iba zistila proste, že je to fake a že to proste zožúklo. A tak. Ja som to aj kvôli tomu úplne prestala nosiť. Proste nenávidím propagovanie falošných vecí, falošných kuskov. Za mňa, keď má niekto niečo fake, tak je úplný kretén proste. Myslím to v tom zmysle, že keď si niekto kúpi falošné Prada brýle, no tak potom má potrebu to prezentovať tak, že je to real. Proste toto nenávidím. Veľa ľudí si to u mňa myslelo, že ten Vivienne Westwood náhrdelník je real. A keď som potom zistila, že je to falošné, tak som bola veľmi sklamaná a nemám rada, keď to takto niekto falošne propaguje. A teraz sa mi to stalo, no nevadí, ale ideme na originál. Ideme. Milujem Vivienne Westwood, ideme na to. Takže tam je Vivienne Westwood, ale mužský salon. Aspoň to tak vyzerá, je to strašne cool. A tu by mal byť normálne. Kde je Rolls Royce? A oh my god, už sme tu. Milujem.
Je tu na chvíľu zakázaný vstup, takže asi sa tam pravdepodobne niečo deje. Buď sa tam asi niečo fotí, alebo nejaká kontrola, alebo ja neviem. Ale budeme tu musieť chvíľu stať, Matej? OK, nemalo by sa tu točiť, ale toto vyzerá krásne a toto a všetko vyzerá úplne nádherné. Milujem to, kúpila som si to. Tak kúpila som si nakoniec dvoje produkty, nekúpila som si iba ten náhrdelník a urobíme si na to unboxing na izbe. Pretože dneska pôjdeme do divadla a určite už do toho divadla by som tie náušnice... som to spoilerla! Tie náušnice a náhrdelník chcela mať, takže wow, mega sa teším a je to krásna sada. Konečne mám tašku Vivienne Westwood, oh my god! Čo na to hovorí Matej? Že jak si udláš unboxing na pokoji, když sme neměli v plánu jít na pokoj, ale chceš to mít na sebe. Fakt. OK, tak sme v Hamleys a sme v Harry Potter section a my nie sme ako nejaký obrovský panuškové Harryho Pottera, ale je to epické. Toto je cool. Ako sa to povie? Tak u nás je to palička. Áno, palička myslím. Nie? Čarovná palička. Alebo ja neviem, ja si teraz nie som istá. To je tá cukrová vata. Minulý rok sme tu videli, že sa tu dá robiť cukrová vata. Fakt to vyzerá mega cool. Dobre, ale hľadáme tu ten statiu. Nakoniec som sa rozhodla, že ten statiu chcem, takže ideme to hľadať. Ó, ľudia, odtiaľ mám hello. Pokiaľ ste videli v mojich videách pozadí, no tak áno, odtiaľ to mám. Ale majú tu ďalšie zaujímavé veci. To je Michael, aha, ja som si myslela, že to je Michael Jackson, ale to je to anime, kde strašne ten typek vyzerá ako Michael Jackson. What is that? Drifting. Nás to prenasleduje. Ja sa bojím. Veľa toho tu točiť nebudem, pretože minulý rok ste tu mali krásnu prehliadku. Dokonca aj s mojimi fanúšikmi som ich tam stretla. Akurát nejaká škola zo Slovenska mala exkurziu do Londýna a stretli ma v Hamleys. Že to bola veľká sranda. O, to je dom? Myslím, že by im mali rozebrať. Prečo, Matej? Už dostavila. Matej. Dobrý, tak som sa splet. Je to tu. Je tu pán Charles. Nie, to som ja. Prečo? Ho dabujú. A toto by som bola ja. Ježiš, to je tá svietiaca torčka, ja som ho vždycky strašne chcela. Matej, v svojom prirodzenom prostredí. Kúpili sme nový statív a snažili sme sa prísť na to, ako sa to používa. A to by som musela pripojiť na mobil, nebude fungovať. Ne. OK ľudia, takže teraz máme selfie stick, sme kúpili ne. A budeme vlogovať. Wow. To je extrémne veľký. Tak sme si v nejakom random obchode kúpili nejakú, neviem, selfie stick alebo tak a je to nejaký statív na kameru, takže teraz s ním natáčam. Ja si myslím, že je to pre vás určite príjemnejšie, pretože proste nemáte tak divne moju ruku takto, ale stalo to cca 50 €. Je to úplne rovnaký princíp ako ráno, že určite by to stalo menej cez nejaký AliExpress alebo tak, ale mám to hneď a je to dobré na cestovanie a mám to z Londýna a je to pekné, takže akurát sa teraz bojím, že mi niekto čorne tú kameru, neviem prečo. Je to fakt nepríjemný pocit. Máme k tomu nejaký, ježiš, to je nejaký čínsky plánok, fakt. Super, ale je to takto pohodlné, to je oveľa lepšie. Dobre, a na dnešok peniaze neminiem, fakt ne. Aj keď budem najviac hladná, ne. A Matej už vie, že to hneď poruším, že? Jo. Vidíte, takto ten statív vyzerá. Matej zisťuje, ako to funguje. To je blbosť, tak ten statív má prvé vady. Proste nedá sa tá kamera dať takto dopredu, dozadu, ale ide iba takto do stran. K čomu mi to bude? Tak máte cinematický záber teraz, áno, strašne epické. Yeah. Ideme teraz do čínskej štvrti. Dobre, tak pôjdeme tam. A tam majú vraj dobré jedlo, ale ja stále nie som hladná. Čo sa to dneska so mnou nie? Charašo. Typek povedal charašo si, ja si myslím, že sme Rusáci, alebo ja nemám. Ideme ďalej. Nikdy sme tu nejaké extra neboli. To je epické. Wow, tu vraj majú veľmi dobré jedla. Dobre, a na dnešok peniaze neminiem. Je tu neuveriteľne veľa turistov. Viem, že tu je jedna známa reštaurácia, ktorú som chcela skúsiť. OK, tak toto je pecka. A potom sme si sadli do reštaurácie, ktorá je známa tým, že tam robia perfektné dumplingy. Takzvané knedlíčky. Dobre, a na dnešok peniaze neminiem. Ja viem, vôbec mi to nevydržalo. Videla som videjko od Naomi John, kde vlastne ochutnávala rôzne veci v Londýne. A od nej som sa inšpirovala ísť do tejto reštaurácie Dumplings Legend. No a predstavte si, že zo zhodou náhod tu bolo voľné miesto, že nás tu týpek ponavigoval, aby sme sa sadli. A sme úplne na rovnakom mieste, ako bola ona, takže je to funny. Ňam, ňam, budem ma poprvýkrát niečo také. Ona vravela v tom videu, že je to strašne dobré. A v podstate teraz točíme v tejto reštaurácii na tajňáka, pretože bojím sa, že tu nie je povolené točiť, takže tu mám skrytý mikrofón. Tak potom si dáme ochutnávku. Dobre, teraz nám tu len tak priniesli vodu a my sme si žiadnu vodu neobjednali, takže ja neviem, že či sú to teraz nejaké čínske tradície, alebo že či platíme niečo naviac, alebo že či je to nejaký ojeb. Jak to mám vedieť? Matej, čo si myslíš? Tak mám sa to napiť. Urobíme si ochutnávku teda vody, no. Oh, môj Bože, milujem to. Vyzerá to strašne dobré. Wow, it looks delicious. Moja prvá ochutnávka, ono by to malo byť nejak s vývarom. Ono je to úplne tekuté. Fakt je tam vývar. Počkaj, ja si to musím dať tu. Vyne to strašne dobré. To si asi mám do toho namočiť, že? Ja neviem ako sa to je.
Zatiaľ je to veľmi dobré, ale ja neviem, ako to jesť. Help me. Sa bojím, že tu bude teplé. Tak tu som bola veľmi prekvapená. Matej, tak toto by ti chutilo. Je to spicy. Je to strašne dobré. Toto je najlepšia vec, ktorú som kedysi tam mala z čínskej kuchyne. Ty za kamerou toto ochutnáš. Toto je fakt skvelé. Matej ukazuje. To je ako vývar. To je vlastne knedlíček, ktorom je proste vývar. Teraz som to napríklad urobila dieru z druhej strany. Fuck. Ľudia, tak toto asi pravdepodobne mala aj tej Naomi John. Toto tiež mala, myslím, vo videu, ale je to fakt pecka. Dobre, že som sa inšpirovala. Fakt, ako je to skvelé. Fakt, dovolím si povedať, že toto je asi najlepšie jedlo, ktoré som v Londýne mala. A neviem, ako sa to volá. Nejaký pork chung chung. Toto bola jedna z najlepších reštaurácií, ako som kedy v Londýne mala, takže určite vám všetkým odporúčam. Choďte do tejto reštaurácie. Pôjdeme to ešte raz. Určite. Plus ešte som zistila, vodu, ktorú nám donesla, tak bola úplne zdarma, takže to bolo veľmi príjemné. Ok ľudia, takže už budeme netočiť, pretože mám veľmi slabú baterku. Wow, ja mám normálne zážitok z tejto reštaurácie. Ako jedlo je pre mňa veľmi dôležitá časť dňa, pretože ja keď sa blbo najem, mám proste v sebe ako blbý pocit, ako necítim sa dobre. Veľmi mi chutilo v tom to, že proste tam bol taký ako keby vývar a bolo tam ešte meso. Braučové meso tam bolo, jo? A bolo to a stalo to iba 12 eur, no. Tam sa niečo deje, a čo tam je? By tu bol I Show Speed, tak nepoviem ani slovo, ale ten typek tak trošku vyzerá teda. Máte, nie je to I Show Speed? A Matej medzi tým. Ľudia, ja som si kúpila Vivienne vestu na hrdelník, viete, veľmi dobrá. Čo sa mi stalo s mojím, čo mám teraz? Idem a normálne mi toto len tak vysí. Čo sa s tým stalo, do prdele? To je za to, že som si kúpila nový na hrdelník, vám hovorím. Prišli sme na to, že v Anglicku majú úplne rovnaký mekáč, len na tej pobočke, čo sme boli my, no tak bol úplne vadný. To je divadlo. A ideme práve na tú Wicked, ktorá má všade reklamu, že je vždycky nejaký winner a že je to number one musical na svete. Vydedukovali sme, že vlastne oni majú na jedno predstavenie jedno osobitné divadlo. Neviem doteraz, že či je to tak, ale mali sme z toho taký pocit. Tieto divadla sú neuveriteľné. Vítej, sme sa vrátili na Facebook. Koľko je hodín, Matej? 23.15 a make-up tu nie je, juhý. No a chcela by som vidieť reakciu tej upratovačky, ale boli sme na Wicked a bolo to fakt skvelé. Určite odporúčam všetkým, čo milujete hudbu, no tak minimálne choďte na Wicked alebo choďte na nejaký muzikál. Londýn je úplne na inej úrovni a to všetci už vieme. Tak dobre, tak my ideme asi hajať, no. A vybil sa mi úplne mobil. Ahojky, tak máme tu ďalší deň a konečne je ráno. Nakoniec to včera nevyšlo tak, že by sme prišli domov ešte predtým, ako sme išli do divadla. Pretože včera som vravela, že do divadla si vezmem Vivienne Westwood šperky, ale nepodarilo sa to, pretože sme domov neprišli. A chcem vám urobiť takýto pokojný unboxing doma. Tu, doma, na hoteli. Takže neuveriteľne sa teším. Práve som si zobrala aj taký outfit, takéto červené šaty, aby som si to mohla dneska už rovno zobrať do Londýna. Oh môj bože, milujem Vivienne Westwood. To je tak, ako oni majú neuveriteľne krásnu bižutériu. Ok, takže bohužiaľ nemám tu nôž ani nič. Pochopiteľne, idem to takto otvoriť kľúčmi. A idem to zároveň aj točiť na mobil, pretože chcem zároveň z toho urobiť reelsko na Instagrame. Ježiže sa ale nemôžem dočkať, ale proste bojím sa, že zničím úplne tú tašku. Aha, už to nejak ide. Počkaj, ale to ide takto nejak otvoriť. No to ide samo! No to ide samo, chápeš, Matej? Aj keď ma teraz nepočuje, lebo má sluchátka. Otvorila som to už konečne takto a takto vyzerajú tie krabičky. Oh my god, oh my... Bože, ja tie krabičky milujem. Vyzerá tak štýlovo. Á, druhá krabička, ktorá bude vyzerať úplne rovnako. Oh my bože, a ja teraz idem aj na mobil natočiť, ako sa proste... Viete, keď unboxujete iPhone, no tak musíte takto proste držať tú krabičku a tak sa vám to otvorí, áno, práve to vidíte. Takže ja to idem natočiť na mobil. Oh my bože, ja sa strašne teším. Ok, takže ona je to väčšinou takto v takýchto mieškoch, alebo neviem, ako by som to nazvala. Wait, what? Dobre ľudia, takže toto je prvý produkt a to sú tieto krásne náušnice. Tu môžete krásne vidieť, ako sa tie náušnice lesknú s bleskom. Pretože oni boli jedné také akože kratšie, takéto, napriamo na to ucho. Ja neviem, ako to vysvetliť, ale tieto ako visia, no tak sa mi páči viac, pretože mám piercingy a inak by to trošku zavadzalo do tých ostatných. Ideme na ďalšiu krabičku. Do p***le, ono sa mi to tak zamotalo. Vidíte, aké je ťažké to čiril? Takže máme tu môj milovaný náhrdelník. Neuveriteľne ma mrzí, čo sa stal predtým ten incident s tým Vintidom. Aj Matea to veľmi mrzí, že sa mu to stalo. On sa mi
postupom času priznal, že to urobil preto, pretože potreboval rýchle doručenie. Zatiaľ čo vyvíjem vestu cez oficiálne stránky, doručuje až asi za 2 týždne. Mala som na mysli to, že keď si objednáte z oficiálnej stránky, no tak až 2 týždne to trvá, kým vám to príde domov. Ospravedlňte ma, je ráno, stále neviem rozprávať, takže ja nikdy neviem rozprávať. A viem, že on to potreboval doručiť rýchlo, takže zvolil radšej Vinted. A bola to chyba, akože cítim úplne iný feeling z tamtoho a z tohto. Áno, tak tu máte pre porovnanie ten môj starý nahrdelník. Vidíte, ako je to hnusne zožltnuté. Sa nedá ani umyť. A takto by perly fakt nevyzerali, ak by boli originál. Si môžete všimnúť, že tu dokonca aj odpadol kamienok. Proste celé zle. Je to proste scam a... Ani mi nie je ľúto, že mi to takto spadlo na zem. Hej, akože nebudem klamať, mrzí ma to. Nosila som to celý rok s tým, že sa teraz cítim oklamane. Čiže ja mám teraz tak dlhé nechty, že ja neviem ani ako to urobiť. Fuck. Neviem, z nejakého dôvodu som úplne spotená. Počka, otvorím si tu okno. Čiže vonku je tiež riadne teplo. OK. Aj takto jedna náušnička proste vyzerá dobre. Mňa pripomína ako tí chalani, keď majú prepichnuté jedno ucho, no tak nosia iba jednu náušničku na jednej strane. OK. Už len nahrdelník a budem mať celú moju sadu. OK. Mám to. Ha. Sa nechce veriť, že ja som to urobila. Ja to hovoríte, napíšte mi to do komentárov. Som veľmi actually rada, že mám takúto sadu nejakých šperkov, pretože ja v podstate nič nemám. Takže ďakujem za pozornosť pri unboxingu. Dobre, ja viem, že ma určite veľa ľudí zabije, ale toto je môj outfit. Ja mám reálne šaty a pod tým mám proste tieto nohavice. Londýnske počasie je tak strašné, že som sa rozhodla, že si dám úplne 2000 roky vibe. Ono to nie je tak, že by nejak prešalo. Sami vidíte, že je úplne v poriadku a slnečno. Ale včera v Londýne bolo 27 stupňov a aj tak to stále nebolo úplne teplo. Takže keďže teraz píše 30, tak stále sa ešte nedokážem spoľahnúť na Londýn. A to je super, že pokiaľ mi bude horúco, no tak si tie kalhoty proste dám dole a je to fajn. Pokiaľ bude zase zima, no tak si ich dám a who cares. Tak dneska je piatok a akurát ideme ako na prvú atrakciu. Koľko je hodín? 12 akurát. Trošku som sa zdržala kvôli tomu unboxingu. Nakoniec som si zobrala iba nahrdelník, pretože nemala som odvahu na náušnice. A čo sa tu deje? To je tam za premávku. A ideme teraz do divadla Glow. A Matej si chce dať ešte predtým fish and chips, ako sme mali predtým. Pravdepodobne pôjdeme do rovnakej reštaurácie, ale ja absolútne neviem, ako čo si dať. A zelená, jupi. A ja sa strašne teším na to Shakespeareovské divadlo. Pamätám si, že počas maturity, ako sme sa pripravovali s Matejom, tak som Matejovi vravala, že musíme ísť v Londýne do Glow. Lebo ma to mega zaujíma, ako to proste vyzeralo a tá akustika a proste úplne všetko. Ale vieš, čo ma mrzí? Že oni tam proste hrajú tie predstavenia, ale nehrajú ich shakespearovsky. Že to je také moderné a ja by som fakt chcela vidieť to fucking... Ja by som to fakt chcela vidieť úplne renesančné originál, ako hrali ešte chlapi. To by bolo epické. Som kúkal ja na komedii o Milu nebo niečo takového. Tam vypadalo, akože to bude. Fakt? To vyzeralo? Teraz ako to striham, som si vygooglila, že vážne tam hrajú v renesančných kostýmoch. Lenže vtedy, ako sme boli v Londýne, no tak akurát tie dni to vyzeralo tak, že tam robia také ako keby moderné hry. Takže áno, hraje sa to normálne v renesančných kostýmoch, ale majú tam aj také modernejšie prevedenia. A ja som si myslela, že tam originál renesančné nemajú. Takže tak. Úzke chodby ako z hororu. Naša cesta na metro. Ježiš, ja sa skoro spadla dozadu, si robíš prdel. To bez reter, stratila rovnováhu, to nie je možné. Idem za Matejom, Matej ma vedie, Matej vie cesty. iPhony, že by som kúpil iPhony a natočil o tomhle video. iPhony z Londýnu, vyplatí sa to alebo nie? Viete, nejaký bazar by som to mohla nájsť a bolo urobiť rovno tu v Londýne unboxing, tyba. Cenem ti odpovídám, ne, nevyplatí sa to. Vyplatí sa, vyviem bez toho, ne? Takže toto je tá reštika, ak by ste náhodou chceli ísť do Londýna a pozrieť sa tu. Najlepší pišenčo. A je to hneď vedľa divadla Glow, kde vlastne pôjdeme za chvíľu. Chlape, len sa neutop tam, dávaj si pozor. OK, tak teraz sme v tej reštaurácii so zhodou náhod, zase sedíme úplne na rovnakom mieste, to nie je možné tento trip. Ale objednala som si nejaké duck krokety. Bolo to ako predkrm. A ja nie som nejak úplne extra hladná, ale samozrejme trošku aj áno, trošku aj nie. Už nemám tie kalhoty, takže je vonku strašne, ako neuveriteľne dusno. Toto je predkrm, ktorý stojí 10 euro a milé rada ti spomôžem s tamtým, pokiaľ to náhodou nezieš. Takéto malé som to fakt, že sakra nečakala. To je fakt obrovský. No toto je obrovské, tyjo. Takéto prdítka som fakt veru nečakala. A ono sa to nedá znížiť, ten statív, to čo je? Dobre, takže ideme si urobiť ochutnávku. Je to ako keby proste kačka, mleté kačacie meso v tom. A trošku mi to pripomína, ako máme nefašírky. Ako sa tomu hovorí? Fašírky? Dobre, takže ideme to ochutnať. Vyzerá to inak veľmi dobré. Je to úžasné, o môj bože. Proste úplne je to mekučké. Je to úžasné, ešte k tomu je nejaká tatárka alebo neviem čo. Fakt je to dobré, ty vole, tak to som nečakala. Toto ma milo prekvapilo. Aspoň že tak, lebo je to sakra malé. No, takže takto, že mám nejakú špeciálnu dietu, Matej, konečne. A Matejovi určite pomôžem, pozrite sa na to. Dobre ľudia, takže ja sa idem kľudne nájsť a potom dám hodnotenie.
12 seconds later. Vidíte ten krásny prázdny tanier. A bolo to takých solidných 10 z 10. Fakt mi to veľmi chutilo, aj ten šalátik bol k tomu fajn. Len škoda tých peňazí, no, že to stojí 10 eur, ale je to Londýn proste. Máte ma fish and chips za 18 eur. Peniaze neminiem. Čo to je za hranolko, však to je úplne ako... To mi niečo pripomína. Malý. Môj prst, ja nechápam, ako čo si myslíš, ale... OK, takže už sme po papu a ideme teraz do Globu, takže som zvedavá. Cože je tenhle ten barák, to... podľa Clark. Fakt držu, máte fakt neštví ma. Pusinku. Co? Pusinku. Ne. Matej nechce pusu, pretože mám červené pery. Matej, ale my sme ešte stále na cesti a ty si mi povedal, že to bude hneď vedľa. Tamhle za mostem. Tamhle za mostem, jo. To nevidíš, tamhle takový ten betonovej. Áno, presne toto, áno, toto je Glob. Shakespeare už nakázal rekonštrukciu, že by mohli ísť do niečoho modernejšieho. Real Geek, ja si myslím, že niekto vám odkopíroval názov. Real Greek. Každopádne, na Real Geeku nájdete môj merch. Clarissa.sk, najlepší merch na svete. Choďte tam, inak vás budem strašiť v noci každý deň. Let's go, už tu máme Glob. Je to na tom istom mieste, kde by to ako malo byť? Ne. Si máš prdel, ne? Čo? Si robíš prdel? My sme dneska boli na ich stránkach a Matej aj včera a nevedeli sme nejak objednať tie lístky. OK, tak nás sem asi z nejakého dôvodu pustili, prosím, tak Matej je úplne natešený. Dobre, tak sme tam stretli zlatého pána, ktorý nám povolil sa aspoň trošku ako pozrieť do toho Globu, ale aj tak proste nič iné tam neboli, iba obrazy a tak ďalej, fotky, takže... A zlatý pán, že nás aspoň takto trošku pustil, ale aj tak škoda. Teraz to s Maťom čakáme na výťahu. Tam boli normálne kontroly ako na letisku. A dobre, tak si dojdeme počkať. Ja rýchlo. Oh, sorry. Dobro, tak my sme nakoniec čakanie boli na tej hornej budove a teraz akože s Maťom... Nevieme kam ísť. Á, tam vietor má štve. Boja mi z toho lieta sukňa. Ó, čo to je? Bože, to sú boty. No, na Camden Town je, myslím, Amy Winehouse, taká obrovská stena, kde si chcem určite urobiť fotku, takže tam by sme chceli ísť, ale to sme presunuli na zajtra a Matej už spí. Hej, Matej, on normálne furt chce sedieť. On sedí v metre pol hodinu, potom chodí 10 minút a potom chce si sednúť. Teraz sme sedeli celý čas a Matej už je normálne vyřízený. A ja sa z neho smiem, že proste on je jak dedek, to ti lichotí, že? Ja spím. Audi TT. Potom sme boli v nejakom parku, potom sme išli niekam MHDčko, potom sme išli do Five Guys. Pristáhnu mi k tomu šaty. Ideme sa rýchlo nájsť pred divadlom. Toto bolo poprvýkrát, čo som na mne natočil. Čo som jedla? Ono som úplne to isté, čo máte. A bolo to také, že 5 z 10. What is your problem? Je vidieť, že už som bola nejak lenivá točiť, pretože už sa blížime ku koncu. Akurát teraz ideme do divadla. Ďalšie divadlo. Teatre. Olympikové Vincenze. Dobre guys, takže ja som sa rozplakala, pretože akurát som zistila, že sme stratili moje kalhoty. Strašne ma to sere, pretože jedenkrát sa mi stalo, že sa mi tie kalhoty roztrhli, tak som objednávala ďalšie, pretože sa mi ich nechcelo dávať opravovať. A proste žiadne som také kalhoty nenašla, absolútne žiadne. A strašne ma to sere, pretože na mňa veľmi ťažké nájsť na mňa takéto kalhoty. A neuveriteľne ma to sere, ale ja som sa kvôli tomu rozplakala a pravdepodobne sa nechali asi v tej reštaurácii, ale zároveň mi to nedáva zmysel, pretože mala som ich vedľa seba, mala som ich vedľa sa stále na očach na kabelke, takže nechápem, ako sa mohli stratiť. Neviem, proste si dneska večer počúvam takto hle nohy a asi umrznem, lebo ja fakt neviem. Metro. V Londýne. Keď sa to ako ľudí, sme tu úplne nervaní. Ja obývam proste Matej. OK, na hoteli tu máme taký bar a rozhodli sme sa s Matejom, že si tu dáme proste nejaké drinky a naplánujeme veci na zajtrajšok. Ale prišli sme tu a typečke sme povedali Cuba Libre a mi nám urobila a ona, že ako čo to je. Sme museli povedať, čo má na miešať. Uvidíme, ako to bude chutnať, je to z Pepsi a je to také chips. Ľudia, my tu máme problém zapíjať s Matejom. Toto sú chipsy, ktoré sme si včera kúpili a oni chutia jak zvratky. To nie je možné, Matej, pohne. Ja som ich teraz tiež ochutnala a ja som ochutnala kúsok, Matej si dal veľa. Matej, pohne. Ježišmarja. Čo Matej robí? Ona si ide kúpiť voľa nové čipsy. Dnešok nemôže viac prekvapiť. Hej, jediná vec, ktorá bola fakt úžasná na tomto dni, to bol ten unboxing na Vivian Westwood, ale ja si to inak vyložiť neviem. Proste vole, stratím kalhoty, nevie, čo je v Anglicku namiešať drink a ešte vole čipsy, ktoré fakt chutnali ako zvratky. Čo to je? Tento trip je strašne goofy, to nie je možné. Dobre, máme ďalšie čipsy. Sú také červené, že? Čo to je?
To určite on urobil tieto čipsy, to nie je možné. Ok, ľudia, takže akurát sme kúpili lístky na bídnikov, alebo vied, ako sa to povie v slovenčine. Chudáčikovia. Bedári. To je fakt... Matej. Češko. Si pamatuju niekde na Slovensku, když vyšiel Kapitán Amerika, občanská válka. Občanská vojna. Občanská vojna? To bolo také vtipné. To bolo nejaký... To nie je vtipné, to je krásne. To je krásne. Vlastná chalúbka to preložil. Jak sa menuje? Ne vlastná chalúbka, ale... Miroš Bírka. Jak sa menuje ten chalúbka? Miroš Bírka. Samo chalúbka. Á, samo. Bor. Aha, tak dobrá. Dobre, takže sme kúpili lístky na bedárov, stalo to krásnych 199 pounds, čo bude tak 200 euro. Čo nás akože celkom zabilo, ale peniaze neminiem. Nie, bude to skvelé. Je to klasika a zvláštne je to, že ja ako populárna speváčka, ktorá teraz bude mať muzikálovú prax na škole, tak som v živote bídnikov nevidela. Fakt v živote. A akurát dneska som si spomenula, že v druhom ročníku na strednej som bola v literatúre, ako z literatúry skúšaná s bídnikov a ja som miesto Jean Valjean, pretože sa to udeva vo Francúzsku, no tak som povedala Jean Valjean. Tým, že som urobila v minulosti také chyby, no tak asi ja mi súdená, aby som na to išla. Každopádne dala som si tu takú lepku na ten jebák, pretože ma to strašne bolí. To je fakt to posledný deň v Londýne, toto sú moje raňajky. Ja si v podstate každý deň dávam úplne to isté. Dneska som si výnimočne zobrala mandarinky. A toto je pre Mateja a toto je pre mňa. A čakám na neho, nechala som ho na izbe spať. OK, tak je 11 hodín a my máme hodinu na to, aby sme išli do Globu, Matej. Za hodinu nám to začína, že mám na sebe úplne to isté, čo včera. Pretože dneska chcem ísť aj k tej stene Amy Winehouse, o ktorej som hovorila. Bo ja neviem, ako to dopadne, pretože ja a Matej vôbec nevieme fotiť. Ja jemu urobím pekné fotky, ale on... Povedz niečo pekné. Milujem metro. Otvorené okno. Milujem. Fakt. Ľudia, boli sme v reštaurácii a oni tu boli. Matej mi vravil včera, že to asi je to už, ak si nebudú tie kalhoty. A ja sa nedivím, pretože tu veľmi veľa ľudí. O môj Bože, ja som tak šťastná. Takže som happy a môžeme ísť s radosťou do Globu. Tak sme sa vydali do Globu a actually to bola fakt úžasná atrakcia. Nečakala som to takéto, ale bolo to fakt super. Bol to fakt skvelý zážitok. OK, tak máme po prednáške a tu je obchod, kde predávajú manga Hamlet. Alebo manga Macbeth. Skvelé. Jasne, že som si to kúpila. Tak máme to. Bolo to úžasné. Idem do reštaurácie, kde boli tie dumplingy, pretože mi to neuveriteľne chutilo a bolo to úplne skvelé. Tu sme tentokrát na druhom poschodí. Tentokrát aj Matej si dá niečo v tejto reštaurácii. Ňami. I want the knife. Krásne to voňa. Oh môj Bože. To je rezeň, to je žízek. I think knife and a fork, that's a good pair. Ja akurát som ochutnala aj to Matejové jedlo a hodnotím to veľmi dobre. Ak by som nevedela o tom, že sú tu tie dumplings, no tak by som si to dala možno tiež. Fuj za prvé, za druhé som sa popalila na mámu. To bolo tak neuveriteľne funny. Ešte ten typek za mňa, ja som to vtedy vôbec nevedela. V tejto reštaurácii sú ešte rybky. Ó, týchto sme mali, si pamätám. Hello. Ideme do Camden Town. Dobre, takže je tu veľmi veľa ľudí, tu dole v metre je veľmi horko a už sa bojím, že bude v metre zase sauna. Tak sme na Camden Town, aby ste si boli vedomi, je to proste takáto štvrť, kde teraz Matej videl, ja nemám ani, že či to mám povedať, proste nelegálnu vec. Takový velice sympatický pán, ktorý vypadal ako, že jezdí ešte na niečem iném, než pouze na automobilech. Prodal nejakému inému uživateli této věci, na které také bude jezdit mouku. A jenom proste před lidma na ulici úplne pestička. Jo, to je šialené, jo. Tak sme sa tu konečne dostali. Jo, to je mega pekné. Londýn, be like. Toto je zaparkovaný bicykel. Cool. OK, momentálne sme v HM-ku a kupujem si takéto rúžové šatičky because som si veľmi obľúbila rúžovú farbu. Trošku to vyzerá ako nočná košielka, ale mne sa to páči. Ale keď akurát sme zase tu, kde je ten veľký Apple a ten Microsoft a všetko. Jo, poďme do Vivienne.
ještě další. Prosím, zase jsme navštívili pár obchodů, aby jsme trošku ztratili čas, už to bylo také trošku jako nudné a už jsme v těchto obchodoch byli, ale potom jsme išli slavnostně do divadla a tam se stalo velmi veľa zajímavých věcí. Například to, že jsem se ztratila. Fakt jsem se ztratila. OK, tak jsme tu v divadle, ale toto je taký nával ľudí, to bude parkovaná pecka. A teraz jsem zjistila, že vlastně to, ako jsem se ztratila, nemám natočené. Ano, ľudia, fakt jsem se skoro rozplakala. Já jsem to hľadala asi 15 minut, protože jsem si odskočila na záchod a potom jsem nevěděla nájsť, kde mám ísť. Já vůbec jsem úplně zabludila, já nechápám, ako se mi to podarilo. No dobré, tak naspäť do vlogu. Škoda, že to nemám natočené. Těším se. A potom sme išli čo najskôr domov, pretože ráno skoro vstávame. Tak je akurát strašne skoro ráno. Ideme na letisko. No to je tak. OK, a to sme mali veľmi veľké komplikácie s metrom, pretože sme mali vyhľadaný jeden spoj, ale on proste nešiel. Zistili sme si na internete, že proste by mal ísť, ale on proste nešiel, nechápem. Takže potom sme si aj tak objednali strašne drahého taxíka, takže proste celý tento trip je peňaženka minus a asi to musím len nechať tak a zmieriť sa s tým. Ľudia, je mi ľúto to oznámiť, ale konečne už bude končiť tento nekonečný vlog. Áno, konečne je to pre mňa, pretože to striham už asi mesiac. Práve tu odlietávame na ďalšiu destináciu, čo bol Belfast, a aj v Belfaste som točila vlog a premýšľam, vydať ho, nevydať ho. Kľudne mi to napíšte dole do komentárov, či by ste chceli ďalší vlog. A OK, ľudia, takže ak sa vám tento nekonečný vlog páčil, no tak určite nezabudnite dať like. Keď tu nemáte odber, tak ho ihneď dajte, pretože ja už asi umriem z toho strihu normálne. Hej, ja si musím dať nejaký detox od toho strihu. Prosím vás, dajte na toto videjko like a zdieľajte ho všetkým kamarátom. A ľúbkam vás, pozrite sa na môj merch a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka a nebojte sa, chystám si pre vás veľké novinky. Bye bye.